Dnes mám pre vás niečo špeciálne. Masívnu obnovu a premenu jedného z posledných zachovaných industriálnych palácov Bratislavy. Premenu na štýlovú a ikonickú kancelárskú budovu. Táto bývalá cvernová továreň sa dočkala starostlivosti, akej sa dostane málo ktorej schátranej budove. Pre lepšiu predstavu, aká rozsiahla je táto obnova, spomeniem, že po jej dokončení získala certifikát BREEAM Excellent. BREEAM je svetovo najuznávanejší certifikačný systém trvalo udržateľného princípu výstavby a prevádzkovania budov. Skrátene a zjednodušene povedané je to certifikačný systém ekologických stavieb. Tí, ktorí poznáte, aké prísne kritériá musí spĺňať budova, aby získala tento certifikát, chápete, aké neuveriteľne odvážne je pokúsiť sa o to pri obnove viac než 100-ročnej budovy. O tom, že sa to dá a že stojí za to zachovávať industriálne dedičstvo, nás presvedčia jeden z najväčších bratislavských developerov Vajety Slovakia. Pradiareň bola symbolom úspechu už od jej vzniku. V roku 1910 sa stala najväčším bratislavským podnikom, v ktorom pracovalo takmer 1000 ľudí, prevažne žien. Svedčí to o tom, že predajú a výrobe sa mimoriadne darilo. Táto budova skrátka vie, čo znamená pojem produktivita. Pracovalo sa tu 24 hodín denne v 12-hodinových smenách. Boli to tvrdé časy. Úspech sa tu vtedy rodil z ľudskej krvi a potu. Charakter práce sa ale mení. Doba sa mení. Úspešné firmy dnes vedia, že ak chcú mať úspešný biznis, musia mať spokojných zamestnancov. Na to je potrebné vytvoriť im špičkové pracovné prostredie. A tak zatiaľ, čo sa architektúra budovy pod dohľadom pamiatkového úradu navracia aj pôvodný vzhľad, vnútorné prostredie a pracovná atmosféra sa dočkávajú obrovské zmeny. Výška miestnosti mimoriadne vplýva na psychiku ľudí. Nízke stropy pôsobia stiesnene a spôsobujú úzkosť. Kancelárske priestory pradiarne ťažia z veľkorysého konštrukčného systému. Svetlá výška vo vrcholoch klenieb dosahuje až 4,8 metra. Veľkolepé klenuté okná dnes dávajú interiéru množstvo svetla a exteriéru prestížny vzhľad. V minulosti ale takto veľké a členené okná plnili inú funkciu. Chránili statiku budov, ktorým hrozil požiar alebo explózia. Zaistiť výmenu týchto okien a dodržať pritom prísne požiadavky pamiatkového úradu, ako aj požiadavky na teplno-technické parametre, bol ťažký oriešok. Celkové na pradiarni až 505 okien, ale ani zďaleka nie sú všetky rovnaké. Vďaka ich premenlivým rozmerom a členeniu ich môžete vidieť až 78 variácií. Požiadavku pamiatkového úradu bolo okrem iného aj dodržanie materiálového zloženia rámu okien. Plasty alebo hliník na nich nehľadajte. Ďalším zaujímavým prvkom budovy je nosný systém tvorený liatinovými stĺpmi vyrobených v budapešťanskej zlievárni Schlicker. Počas mojej už takmer 10-ročnej stavbárskej kariéry som sa s liatinovými stĺpmi ešte nestretol. Krásne. Na niektorých stĺpoch bola obnovená aj art deco výzdoba. Je to unikát, na ktorý stojí za to prísť sa pozrieť. Pradiareň ide s dobou a preto v nej novo vznikli zdvojené podlahy, ktoré nájomníkom poskytnú vysokú variabilitu rozmiestnenia rozvodov silno a slaboprúdových inštalácií. Vetranie bude zaisťovať najmodernejšia vzduchotechnická jednotka s rekuperáciou tepla. Pradiarni náleží aj objekt silocentrály. Je to budova s oblúkovou strechou pristavená kolmou na hlavný objekt. V silocentráli boli v minulosti umiestnené vyleštené najmodernejšie pohonné párne stroje. Strojovne fabrik boli vždy reprezentatívne priestory. Boli upratané a čisté. Bola to akási pýcha majiteľov fabrik. Pradiareň šla vždy s dobou, zatiaľ čo väčšina uhorských fabrik používala paru ako hlavný pohon, pradiareň ako jedna z prvých používala paru na výrobu elektriny. Aj dnes sú v silocentrále umiestnené najmodernejšie technológie, vďaka ktorým bude jej prevádzka úsporná. Vysoké veže s cimbúrim na vrchole slúžili ako zásobáreň vody. Pod ich strechou boli umiestnené obrovské zásobníky s vodou, ktorá sa používala nielen pri výrobnom procese, ale aj ako protipožiarne zariadenie. Zásobníky boli napojené na prepracovaný systém potrubí ústiacich pod stropom prevádzok s priadzou a v prípade požiaru bola voda pripravená na hasenie. Na fasáde hlavnej veže sa zachoval merač hladiny vody v protipožiarnom zásobníku. Dnes je budova zabezpečená najmodernejším samohasiacím zariadením so sprinklermi. Počas priemyselného rozmachu mesto nedokázalo naplno pokryť sociálne potreby fabrik, najmä čo sa týkalo bytovej otázky. Pracovníci bývali v zlých podmienkach v kolóniách na okrajoch mesta alebo dochádzali za prácou z bližšieho aj vzdialeného okolia. Dopyt po bývaní v Bratislave aj dnes prevyšuje ponuku. V tak vyhľadávanej a preferovanej lokalite ako sú Nivy, najmä v oblasti tzv. Bratislavského downtownu, je to cítiť ešte výraznejšie. Nie je prekvapením, že obnova pradiarne razí cestu novému obytnému areálu Círn, v ktorom vznikne okolo 750 nových lukratívnych bytov.
Toto číslo nedokáže pokryť vysoký dopyt, no určite pomôže budúcim zamestnancom firiem sídliacich v praďarni ušetriť obrovské množstvo času, ktorý budú môcť venovať sebe a svojim rodinám. Praďareň a umenie. V závere pred touto masívnou obnovou sa v praďarni, tedy nazývanej Cvernovka, usadilo množstvo umelcov v podobe maliarov, reštauratérov, grafických dizajnerov, fotografov, architektov, ilustrátorov, režisérov a iných umelcov. Niet divu. Veľkorysé priestory, tehlové steny, vysoké stropy s klenbami, obrovské okná, liatinové stĺpy. To a ešte ďaleko viac robí z praďarne inšpiratívne miesto, v ktorom múzu stretávate denne. Usporadovalo sa tu množstvo akcií ako výstavy, urban markety, workshopy a všetko, na čo si len dokážete spomenúť. Ešte jedenkrát by to mohlo zvládnuť. Špecifická atmosféra, ktorá vznikala storočia. Každý priemyselný areál vznikol za iným účelom a je tak jedinečným architektonickým, stavebným a často aj umeleckým stvárnením, aké sa nikde nezopakuje. Obnovy týchto pamiatok obohacujú mesto ďaleko viac než odlesky sklenených výplní moderných fasád. Špecifická atmosféra, ktorá vznikla storočia, sa nedá vybudovať za 2 roky. Dnes sa ale často búrajú, aby sa uvoľnili lukratívne pozemky pod nimi. Obnova historických pamiatok si vyžaduje obrovskú dávku odvahy, zanietenia a ochoty prekonávať prekážky. Je to nákladný a náročný proces, ktorý si vyžaduje viac schopností a ľudského umu, než búrať a staviať nové. Teším sa, že v Haiti sa rozhodlo túto pamiatku zachovať. Prežila 2 svetové vojny, 3 storočia a 5 politických režimov. Jej príbeh bude aj vďaka Haiti žiť ďalej. A jedného dňa, priatelia, tu bude sídliť aj moja firma. Ďakujem za pozretie, ak sa vám video páčilo, kliknite na odber a napíšte mi do komentárov, čo si o ňom myslíte. Čaute. Je to... Ak sa chcete dozvedieť o tejto budove viac, odporúčam knihu s názvom Cvernovka od autorom William Cino a Martin Mistrik. Nájdete v nej príbehy nielen tejto budovy, ale aj ľudí, ktorí v nej pracovali a tvorili.